Babka môjho muža mala rada vtip o troch lenivých. No. A to bol taký vtip, že leniví sú v kolibe a koliba začala horieť a prvý lenivý hovorí, tuším horí. Druhý hovorí, však nás hádam vynesú. A tretí hovorí, že sa vám chce huby otvárať. Tak sme sa dočkali, no tak. Som vedela, že dačo zabudla povedať, no. Mne krstný otec hovorieval tak pekne po našom postoji do slovensky, že Janík môj, čo nespravíš dneska, nemyslíš ani zajtra. A ešte sme mali také pekné u nás, že vždy je lepšie sedieť v malej krčme, ako robiť vo veľkej fabrike. Ale to už také známejšie potom ako... Ale to sú také pekné, prečo, ja, že lenivý, no? Tieto príslovia sú nadné. Pán Vimer hovorí s optimizmom sebevlastným. Dneska sme tu a zajtra tu budeme tiež.